Ça parle plus bien, je suis. Le bien. Všetky minulý rok ich bolo tuším 18, som ich zaznamenal, aj nad Pezinkom je tam jedna. Ano. A posledná, to je bola dátum, to je uložená ako na úrie, ešte fotografie. Môžem si aj na srdčku toto, bundušku? Môžem, no. No dneska tu nie je sestrička, tam moc času nemám, ako vždycky, pekne to je. No. Dobre, ono tak, máme poviem toľko, vieš, máme ja aj... Ja sa máš. Toto si môžem nechať, či to vyhráte? To som ti dal postavnúček. To je DVDčko. To si robíš starosti. Že to stojí 40 centov. Dobre, trošku mám teraz z toho litia asi. Chcel som mamine povedať. Mamina bude mať za 5 rokov 75, že za 5 rokov, za 5 dní bude mať 75 rokov. A stále si myslíš, že je na koni, vieš, to je strašné, akože diktátor. Ako to doma? Keď som bol preč, ona robí chyby, akože nechcem mi akože nám hovoriť, ale vstúpila na okuléry, si zlomila také, vieš, také detské už trošku. Potom spadla na stôl, nechcela sa priznať, zlomila nohu v kuchyne, na stole. Obité šálky, čo ja viem, tak trošku nepozornosť už, však starší človek. A teraz, čo som bol doma, zase padol hrnec na batériu vodovodnú, takže... Ale nie. Chvíľu som mu nazýval, že pápežko, že budem mať do konca života pravdu, vieš, a potom... Potom som prestal s týmto uražať. Nejaký budeme, čo nás čaká a podobne, čiže keď vieš, že je to o tej mamine... Nemal som tam ísť do tej nemocnice. Ja ani neviem presne, aké boli okolnosti, vieš, len sestrička mi hovorila, že si bol na menšej mamine, nehovorila, alebo kto... Ja ti poviem, bol som celú noc hore, ona povedala, že 2 noci som nespoval, dala som ich vy. Je večerka, vždycky o 10. ja rád spím, to vieš, že mám za čisté bielkoviny, všetko z neurony. Rozprával som také, nebol som nahrávať, mal som boty chodbúny, to narušil susedov nič. Chcel som si nahrávať také nové slova, náboženstvo kemecké, ako je starý Egypt. Keď vzniknú nové zvieratá... No dobré, a čo tam bolo? Lebo však máma by nebola, ale ja som rozprával tie slova po kemecky, nové slova ma napadali, to je ako latinčina, keď vznikajú nové slova napríklad. No dobré, a čo potom? Nové zvieratá, noví bohovia, nové veci, takéto. Zavolala sanitku kvôli tomuto, že som rozprával také dve veci, že to... Čo, tie lieky musíš brať, Andrej? Čiže čo, koľko čoho máš doma? Ešte mám tie litium, ešte mám, ale to potrebujem predpísať. A ten tisadlino to mi kedy vysadí ešte, lebo to tu bola pani Pospíšilová doktorka, že mi to vysadí. No, len to ešte krátko, čo musíš brať. Že ten ti dám tie tisadlinoly, máš ešte pol balenia doma, to ti stačí jedno balenie, alebo dve? Mám pol balenia. Pol balenia mám. Dobre, tak ten ti dám len jeden a jedno litium, no? Toto sú plynné obry, ak Jupiter podobne, to je, sú také informácie, to som vytlačil už, aby si mal. A vieš čo, k týmto zimomriavkám som ti chcel niečo povedať, že normálne ja vidím také hýrenie, také, keď mám zimomriavky, normálne vidím tú energiu. A to robíš doma? Stále niečo na počítači, hudbu nahrávam, alebo bavím sa stále. Chodíš trošku voľať medzi ľudí? Otužujem sa, ti ukážem, včera som bol v súde. A k tomu lieku, akože toto sú tie lieky, a toto je cisardinol molekula, toto je litium. Cez ten litium teda to veľa neprejde, to dobre zachytáva všetko táto molekula, pozri, že? Litium. A trošku... Takú slinatosť mám aj za pána doktora Seča. Tuším, Leponek sa volal ten liek, taký starší. Tak keď som spal na poduške, normálna taká žltá rozpúšťacia tabletka, normálne mi to vytieklo z huby, sa mi to stalo veľa razy pri pánovi Sečovi. A teraz sa mi, teraz nemám akože farebný, že mi vyjde slina. A dvakrát sa mi stalo v noci teraz, odkiaľ som prišiel, že som bol na poduške, ale len presvitnú teraz slina, že mi vytieklo.
To sú informácie pre súčasť. Sa to postupne, ale ja viem, že čakáš, kedy sa to zníži, ale ona si to slúbila, ale to nemôžeme hneď. Vieš, že to. My sa to tam ľahko povie, ale nemôžeme to hneď, lebo keď sa ti zhorší, to potom budú nadávať, že nie, že to kedy si tam bol. Nebolo ti zima? Nebolo, včera ráno. Nebolo, že to nezavolal sanitku. A čo by mama povedala, že by... Že tam akože zima si sa volá niekým, že čo? Môj sen je odísť do Ázie. Ja ti rozumiem. Povedz sa aká priateľka, povedz aká štíra priateľka. Toto je moja nová priateľka na Facebooku, na tom slovenskom už. A z druhej strany je taká štíra, ale krásne vyvinutá. Neviem, po tajsky nevieme, čo to je. Dobre, Andrej, toto máme, toto máš recepty. Počkaj, toto je čo? Mesačné, čiže za mesiac, keď dojdeš. Tak prvého mám prísť teraz, či ako? No, môžeš, jak to vychádza? 28 dní. Dneska je tretie. Ale to nebola sobota, nedeľa, vieš? Áno, že to pozri. No, piatok, to je prvého. Potom to má súdne vece, tuže nemáš? No, čo môže to bude sestrička? Buď to budem ja, alebo sestrička, to je jedno, tak to píšem ja, keby to sestrička nebola, to není. Čiže ale mám právo sa s tebou porozprávať, takú peknú doktorku. A však máš, ja nehovorím, že máš to prečítané. No dobre, neviem, to slininy, to budeš musieť chvíľu vydržať, keď je nejaká tá slina, ale časom by to malo prejsť. Myslím, že to je prejsť informácie, to je to zelená obálka, to je pre teba postrančík a toto je. To je jedno, čo sa s tým spraví, s tým, s týmito fotkami, to je, keď som to vytlačil, ja to mám digitálne formy. Bol som aj s priateľkou, čo sme tu boli v Trnave v nemocnici, včera som bol za novou vrbou, a strašne po mne ide 18-ročná žiarko, reko ja hovorím, nie len kamarádi, a tie svoje zmu mi píše, reko ne. Dobre, Andrej, musím zobrať ďalšie, lebo taký zlatý, potom mi počul ďalšie reči. Dobre, je to inekciu, máme toto teda odložené tu. On je neuro, bol on, pán Pospíšek, doktor, písal, čo o schizofrenie. Ja viem, že on publikuje, píšu niektorí, tak... Dobre, recepty vybrať, áno? Áno. Injekciu prvého alebo po prvom. Prvého, alebo štvrtého. Dobre? Ja ti zauvám, ktorý dobre. Dobre, prvého tu budeš mať, čak tu napísanú, tak ľudne dojdi prvého. Dobre, Andrej, pošlo mi ďalšie? Áno, ďakujem, ahoj. Ahoj.